práve pred 30 rokmi bola poženaná kaplnka, ktorá je zasvetená nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Teda pred 30 rokmi začal fungovať kláštor a táto kaplnka, ktorá je členená jednak na tú časť verejnú a potom aj ich súkromnú, teda tých našich sestier, ktoré sú klauzurované. Reholné sestry karmelitánky sú známe svojou pokorou a oddanosťou, pričom po svojom každodennom živote obetujú svoje pohodlie a súkromie v prospech duchovného rastu a pomoci druhým. Takto svojim tichým životom žijú, obetujú sa, zharajú potichučky ako svieca, vydávajú svetlo, blíkajúce a znamená, že naozaj sa obetujú postupne každá jedna tak ako vie a jaká milosť Božia je ponúknutá, tak sa spáľajú práve spolu s Ježišom Kristom na oltári, keď sa on tu ukazuje pri premenení, ale oni tichosti ako keby doplňali práve to, čo ešte vždy chýba Kristovmu tajomnému telu. To znamená, to utrpenie, ktoré oni, alebo tie obety, ktoré oni prinášajú, vždy doplňajú, aby tá cirkev a tvár cirkvi bola vždy svätejšia, pretože ona má boský pôvod, základ a má človeka posväcovať. Takže tieto udalosti sme tu tak pospájali dnes a teším sa, že som videl sestry a o chvíľku sa ešte s nimi stretnem. Je to naozaj 30 rokov plných modlitieb, plných radostí sestričiek, hoci skrytého života, ale myslím si, že citeľného v celých Košiciach aj na celom Slovensku vôbec. Teším sa z nášho kontaktu s nimi, za to, že môžeme spolu komunikovať a musím povedať takú osobnú skúsenosť na začiatok, že keď im kedykoľvek položím nejaké modlitby do ich doslova modlitebnej knižky, tak naozaj sa za to modlia a cítim aj osobne veľa zázrakov, veľa požehnania cez ich modlitby, takže som za nich vďačný. Táto významná udalosť je príležitosťou na poďakovanie za ich oddanosť, obetavosť a duchovnú starostlivosť, ktorú denne preukazujú v rôznych aktivitách, modlitbách a službách. Reholným sestrám vyslovili aj veriaci vďaku za ich obetavú službu, starostlivosť a lásku. Je veľkým požehnaním pre Košickú arcidiecézu, že na jej pôde takéto niečo existuje. Máme taký veľmi blízky vzťah ku Karmelu. Hej. A samozrejme aj teraz. Hej. Veľmi rád tu chodím na tie ranné sväté omše. Hej. So sestrami sa vlastne tiež zúčastňujem vlastne na všetkých tých duchovných obnovách. Sestram karmelitánkam prajem veľa Božích milostí, vitality a tiež také neustále sprevádzanie